Dobré ráno, bobísci. Vítajte v našom malom doupie s komármi a múškami. Dneska nám dali hodne zabrať, ja som celý doštípaný od tých komárov. Takže tak, dneska pokračujeme, už sa posúvame odtiaľto, takže sa balíme a jedeme. Došli sme do malebného mestečka po Saint-Tropez, kde bolo enormné množstvo ľudí, extrémne zápchy, proste bolo to fakt peklo, ani sme tam nakoniec nezastavovali. Úprimne ani nechápeme, o čom celá tá sláva v Saint-Tropez je. V každom prípade sme tu, niekde, v malom mestečku vo Francúzsku a ideme sa niečo studené, pretože zase šoferujeme v tých najhorších horúčavách a proste už to bolo ako neúnosné. Takže ja som si vyzula topánočky, obidvaja sme bez bundy a ideme si objednať pravdepodobne niečo extrémne studené, takže tak. Ako sa cítiš, láska moja? Som vyčerpaná, unavená. A tak, nevieme, kde to dneska zakempíme. Proste uvidíme, koľko Oliver odšoferuje. V každom prípade zajtra alebo pozajtra ričneme Barcelonu. A potom stade už sa pomaly ako poberieme domov. Mám pocit, že to všetko ubieha hrozne rýchlo na môj vkus. A tak, ale teším sa, už tu pôjdeme von z Francúzska. Ľudia tu moc nie sú ako prívetiví. Aj čo sme sa bavili vlastne s Elisou, tak vravela, že ľudia tuto na juhu nie sú vôbec ako kamarátsky alebo priateľskí, špeciálne voči turistom nie. Takže tak. Takže nejako to dobojujeme domov. Kde sme? Ježišboha, prečo ja furt zvávam túto otázku? Sme vo francúzskom malom mestečku na M, a konkrétne no není no. Martigne? Martise? Niečo také. Martigues. No, není to španielské, ale proste to je furt vo Francúzsku. A už sa zastavujeme po kratších pauzách, lebo je to fakt náročné na šoferovanie a na zvládanie ako v tomto horku. Takže Oliver mi povedal, že si môžem vybrať akýkoľvek dezert. Takže ideme búchať dezerty. Čaute. A ideme sa prejsť po promenáde nejakej peknej, riečnej, takže tak. Ak by ste náhodou mali nejakých nepriateľov, tak ich sem zoberte. Chcem vám oznámiť, že toto bude jeden z mojich najkrajších gurmánskych zážitkov z celej dovolenky.
pretože to vyzerá geniálne, není to predražené a vyzerá to krásne, krásne a to ste nevideli všetko, čo tam mali proste. Si ready? Pozri, jak je to napité, dobré. Si spokojná, napopaná? Tie dezerty boli senzačné, fakt ak si niekedy budete mať cestu, tak tam choďte, je to geniálne. Pokiaľ majú pobočky inde, tak tie navštívite takisto. Bolo to skvelé, sladké, proste dokonalé, dokonalé. Proste máme totižto kamarátku Veroniku, ktorá robí neskutočne dobré rôzne ako koláče, pečivá, tortičky a tak ďalej. Máme dokonca dve Veroniky, jednu v rodine a jednu tú kamarátku, čo vám spomínam a proste nasadili mi v živote laťku tak hrozne vysoko, že už málo vecí to dokáže ako tromknúť. Ale proste tuto mi konečne ako pripomenuli, kde je tá proste laťka a tak. Skoro ma zrazilo auto, jak vidíte, ak rozprávam o tom. Takže tak. A proste bolo to úplne na identické úrovni. Takže som extrémne spokojná. Toto mi spravilo deň. Sur le trottoir de l'avenue des Champs-Élysées, les lampadaires jaillissent comme des étoiles fatiguées. Je caresse un café froid dans ma main. Les souvenirs dansent un vieux gramophone qui s'endort. Oh, mon amour dans ce jazz rétro. Les notes flottent comme notre passé. Tes doigts sur ma joue, le bruit des clés de piano. Je reste prisonnière de ce moment lent. Le bar au mur de cuir où nous nous sommes rencontrés. Le serveur souriant qui connaissait nos goûts. Tu m'as offert un disque de Billie Holiday. Nous avons dansé jusqu'à l'aube, les yeux mi-clos. Oh, mon amour dans ce jazz rétro. Les notes flottent comme notre passé. Tes doigts sur ma joue, le bruit des clés de piano. Je reste prisonnière de ce moment. Les années passent, les disques s'usent, mais ce jazz reste comme un secret gardé. Je ferme les yeux, je te vois encore dans la fumée du bar, ton sourire qui m'ensorcelle. Máme postavený stan. Sme kdesi v strede poľa. Takže ráno budeme musieť skoro vypadnúť. Ešte niečo, čo chceš dodať? Ja som proste unavený. Dneska sme spravili tak 400 niečo kilometrov. Nie, to dobré. Dlhý deň za nami. Veľmi dlhý, veľmi teplo bolo. A večer už to bolo dlho po diaľnici. Ale už sme za Montpellierom. Takže tak no. Zajtra to hádam dobujeme k Barcelone. Tu nás čaká ešte 400 km. Presne tak. Brujúc. A ty?